A my pevne veríme, že vás pozitívne naladí nielen do dnešného dňa rozhovor s našimi vzácnymi hostiami. Naozaj sa tešíme, že ich tu môžeme privítať a že sa môžeme porozprávať o jednej peknej veci, o jednom peknom projekte, ktorý zrejme uľahodí nejednému z vás. Ak dovolíte, ja začnem takto z kraja. Ferko Kovár je medzi nami, dobré ráno. Vítajte. Jan Grešo, dobré ráno. Vítajte aj vy. No a napokon mládežník, tak teda si dovolím nazvať. Človek, ktorý sedí bližšie ku mne, Kristián Dufinec, spevák kapely Ikonito. Vítaj. Dobré ráno. Príjemné dobré ráno. Budeme sa rozprávať o veľmi zaujímavom predstavení Korene, ktoré vás vlastne dalo dokopy a spojilo. A spojilo viacero generácií, ale viac by ste nám už mohli prezradiť vy. A možno by som začala rovno šéfom, pretože keď som sa pýtala na to, že kedy bola premiéra a kedy boli ďalšie predstavenia a teraz znovu a tak ďalej, tak páni mi povedali, spýtajte sa šéfa. Takže šéfe, čo sú Korene zač? Takže Korene je multižánrový edukatívny projekt o slovenskom folklore v takých moderných podobách, teda z réžie kapely Ikonito a folklórneho súboru Zemplín. No a viac menej my sa snažíme poukazovať na také dominanty slovenských regiónov. Vybrali sme 6, pretože nedá sa každý jeden opísať, ktorý vlastne v tomto našom predstavení opisujeme tak synkreticky, zvykoslovne, hudobne, tanečne, spevácky, ale pretavujeme ho do takých moderných podôb, takže vyberáme také fragmenty z neho, z tých tradičných ľudových piesní a viac menej ich tak povedzme, že miešame, mixujeme s modernými žánrami, aby boli bližšie tomu súčasnému divákovi. Ale takisto treba povedať, že v tomto predstavení aj edukujeme, takže má to taký charakter výchovného koncertu, kde sú dokrutky o týchto regiónoch a človek sa môže dozvedieť zaujímavosti ako napríklad o Fuňare, že teda patrí pod UNESCO, alebo teda tierchovské spevy, a teda tierchovská muzika a horehronské spevy, ktoré patria takisto pod UNESCO a rôzne iné zaujímavosti, ktoré sú naozaj, by som povedal, svetovými unikátmi. No a teraz otázka znie, že aká je vaša úloha v tomto krásnom projekte? No, Janko. No, my sme tam zastupovali každý jeden z nás jeden z tých regiónov. Mm-hmm. Neviem, či toto môžem ukázať, alebo nie. Takáto fotka, toto som bol ja. Po slovensky povedané holopúka. Takto? Ja teraz rozmýšľam, že ktorá kamera tak, to bude tak, vedieť. Tak. Uh-huh. Podpoľanec, Janko. Podpoľanec. Podpoľanec. Všetci pri výrobe toho projektu boli oblečení v kožuštekoch. Ano, bola veľká zima. Veľká zima bola. Uh-huh. V kožuštekoch, len ja som bol takto, že holý pupok. Perfektne. Nebola taká zima, ale zohrievali ma všelijakými dekami a tak. A, no, ale napriek tomu, že mi bola zima, tak zvládol si to si. Zvládli sme to, lebo to bola úžasná partia. Uh-huh. Dať týchto ľudí dokopy ako Ferko Kovár, Maroš Slovák, Ľubo Pavlovič a tak ďalej. Uh-huh. Vladko Jedlovský, Freddy Svan. Tak. To je zásluha šéfa zase. Ferko, čo hovoríte na ten projekt? Ako sa vám vníma to spojenie hlavne tých generácií? No, predovšetkým treba povedať, že je nesmierne zmysluplný práve preto, čo tu nám hovoril Kristián. Že hovorí o veciach, o ktorých mnoho a hlavne mladých ľudí vlastne nevie. Má v sebe úžasnú myšlienku, keď počujete túto pesničku, tak vlastne zisťujete naozaj, že v čom majú hodnotu naše korene, odhliadnúc od všetkého. A folklór ako taký je nesmierne zaujímavý, pretože nesie sa, povedal by som, v objati všetkých generácií. Takže to je, bol som nesmierne rád, že som sa do tohto projektu dostal. Držím mu palce a teším sa na každé predstavenie. Aj teraz máme v nedeľu, áno, kde som pozvaný. Tak samozrejme, všetko išlo bokom, nemám predstavenie, tak určite tam prídem. O 3. a o 7. O 7. ja prídem, Kristián, o 7. kde vznikla myšlienka na tento projekt? A ty si mladý človek, odkiaľ ty máš, alebo kde sa zobral ten tvoj takýto pekný, príkladný vzťah k tým našim koreňom, k tomu nášmu folklóru? Tak poviem to tak vtipne. Ja keď som sa narodil
Hneď som mal 5 rokov, potom som prišiel do školy a už som si to celé načítal. Samozrejme, srandujem. Je to pochopiteľne vzťah, ktorý sa buduje roky, alebo budoval teda vzťahom k rodičom, k starým rodičom. A človeku tak pochopiteľne potom občas príde aj clivo, keď mnohí z nich už medzi nami nie sú a práve keď si na nich spomenie, tak takéto nápady a myšlienky vznikajú a ten vzťah môj k folklóru sa budoval vo folklórnom súbore Zemplín, predtým Zempliníku. Potom som mal tú čest byť 10 rokov súčasťou umeleckého súboru Lučnica. A rovnako tak som študoval ľudový tanec na Vysokej škole muzických umení. Takže tie všetky tie veci a tie, povedzme to penzum poznania, ktoré sa mi dostalo, tak som sa rozhodol teda s priateľmi a s kolegami zúročiť tak, aby sme mohli edukovať našu mládež a ukázať im trošku toho bohatstva, aby si to vážili. Spomenali sme Ikonito, to je teda kapela, v ktorej ty funguješ, moderná kapela. Akej hudbe sa teda vy venujete? Ja sa napríklad pozerám aj na to tvoje oblečenie, aj na oblečenie tvojho kolegu. Je to tak na moderno, ale sú tam zakomponované ľudové prvky? Áno, tak my sme pochopiteľne vzýšli z popovej kapely, respektive sme popová kapela, ktorá hrá rock a tak ďalej, rôzne tieto klasické hudobné žánre. Ale tým, že sme každý jeden z nás aj folklorista, alebo každý jeden z nás v určitej etape toho svojho života pôsobil v nejakom folklornom telese, tak to prepojenie prišlo úplne prirodzene a teda vychádza odtiaľ znútra. Takže nie je to nič vymelkované, žiadna fráza, je to jednoducho čistý pocit a pravda. Pán Grešo, vás môžeme aktuálne vidieť v seriáli Mama na prenájom. Aké sú vaše plány pre rok 2024? Fúha, tak to vie asi len nebo a možno ľudia, ktorí obsadzujú do ďalších nejakých projektov. Momentálne hrám v troch divadlách, v Nitre, na Novej scéne a v Aréne. A dokončil som Mamu na prenájom, niečo robím aj v Dunaji. To sú projekty markizácké a veľmi sa teším, že o moju robotu ešte stále záujem. Takže som sa potešil aj tomuto, že aj túto mladí ľudia, ktorí robia tento veľmi zaujímavý projekt, že ma oslovili spolu túto s mojimi dobrými priateľmi, ktorých sme už vymenovali. Mm-hmm. Takže toto je teraz také niečo moje, čo ma čaká a čo ma asi neminie. Ferko, váš rok 2024? Rok 2024 momentálne neskúšam ešte také 2 týždne. Potom ideme skúšať novú hru, ktorú napísal Lukáš Brutovský. Veľmi sa na to teším, pretože je tam veľmi dobré obsadenie. Máme v divadle zaujímavé tituly. Sme stále vypredaní. A čo si viac želať? No, predovšetkým hlavne dobré zdravie. Tak to vám želáme aj my, aby sme si mohli potom vychutnávať to vaše umenie.